Čo je toto? Ja som ručiteľ. Na takom malom bezvýznamnom úveríku. Ty si sa zbláznil. Však ja ťa v živote už nechcem vidieť. Pravím ti, že mám plán. Žiadne vzájomné podrazy. Čo bolo, bolo. Je to určite nejaký podfuk, len som nepočul, že aký. A tebe ani len nenapadlo urobiť z tvojho servisu niečo poriadne. Krišo, my dvaja budeme spoločníci. Hranica v pondelok o 20:35 na Jojke.